som ťa považovala. Na políciu. Porada. Leonard Hoffer nie len, že zavraždil Na mole. S pivom. Chápeš, to je život. Idú zamestnávať. aj iné vydieračky. Takto, že by sme si spravili Predpokladám, že poradu na väčšinu mole. vydieraní obete zo strachu pivom. ani nenahlásili. To číslo môže byť oveľa vyššie. Ale pokiaľ ma dlho kým jasne začne veriť mužom. No, to si nemyslím. Dobrý terapeut, to sa ho zvládne raz, dva. Takže ste svoj názor zmenili? To sa celkom hodí. Na budúci týždeň mám naplánované internet cvičenie prekonávania konfliktov. O nie, to je ale škoda. Práve na ten týždeň som si naplánoval dovolenku. No, Malý výlet s kamarátmi. To má byť vtip? Nie. To je myslím vážne. Ale A prečo o tom nič neviem? čo ja čo? Ty co? Aj tak by som nemal čas. určite. Dúfam, že ti sadne. No tak poď. Malý výlet s kamarátmi. Poď, pohni si. Slovenské znenie pripravili. Zvuk Igor Taras, produkcia Zuzana Ataj, asistentka réžie Patricia Kudovská, preklad Peter Zemaný, dialógy Diana Pusková, dramaturgia Katarína Valenková, réžia Igor Tomeček, vyrobila RTVS 2024. No už si pozrel ten hokej? Koľko máme hodín? 7? Proti kreču využila proti opekom a Už teraz nespí, za chvíľu budeš onej. Pôjdeš spať. Za chvíľu budeš onej. netuším, naozaj netuším. Je to Čákyho kaštiel. Postaviť ho dal totiž Eugen Čáky ako svoj poľovnícky zámoček. Organizoval tu večierky a poľovnícke stretnutia. Miestna časť Prievoz patrí do mestskej časti Ružinov. To len pre orientáciu Čákyho kaštiel tam je. No a tak, to bolo finále. 5 otázok, 2 správne odpovede. Žiaľ na tie prvé 2 otázky. Menej bonitné, ale 150 eur. Sú peniaze, ktoré vás môžu potešiť, alebo s nimi zahráte dvojitú výhru, dáte ich do hry a bude to 300. Ja nie som úplne hráč, takže ja si asi nechám 150 eur, ale zaujíma ma tá otázka, aby som si potom mohla búchať hlavu doma o stenu, že som mala hrať dvojitú výhru. Pri tom už nebudeme, samozrejme, to už budete robiť doma prípravy. Ale dobre, takže 150 eur vám zostáva. Áno, A bude to európska alebo slovenská otázka? skúsme zostať na Slovensku. Skúsme zostať na Slovensku. Ak by ste šli ďalej, za peniaze by bola táto otázka. V ktorom mesiaci v roku je na Slovensku najviac dní pracovného pokoja? Dobre, že som si nechala peniažky, lebo absolútne December. si to teraz neviem prerátať, ale najviac nepracujeme pokiaľ nevychádza maj. Hej, No, a mňa december. Chcem či nechcem. Decembrovými dňami pracovného pokoja sú predsa štedrý deň, prvý sviatok Vianočný, druhý sviatok Vianočný, ktoré pripadajú na 24., 25. a 26. december. Naopak dní pracovného pokoja nenájdeme vo februári, v júni či v októbri. V marci a v apríli sa ich počet viac odvíja od termínu Veľkej noci. No tak si myslím, že ste urobili dobre, že ste boli opatrná.
Ďakujem pekne. Spokojná so zážitkom aj s výhrou. Jednoznačne som spokojná so zážitkom. Výhra by mohla byť trošku lepšia, ale viem, že môžem prísť aj na budúce, tak asi to vyskúšam. Dobre, ďakujem za dnešnú hru. Simonka nahrala 150 eur. Dievča, má pocit, že na niektoré otázky, ktoré Simonka dostala, by ste vedeli odpovedať. No len to nemáte potom sedieť u vás v obývačke. To vás čakám tu v štúdiu a teším sa na vás. Lenže ešte predtým musíte urobiť jednu zásadnú vec. Choďte na náš web, tam nájdete prihlasovací formulár, ktorý keď vyplníte a odošlete, tak je veľmi pravdepodobné, že sa stretneme. Ako si môže pustiť to Chicago z zástavu, nie? Úlohu dnes máte doplniť príslovie, čo môžeš urobiť dnes. A mal si urobiť včera. Kde to vidíš? Ja je doma, tamto. Čo mám dať? Napriek tomu sú ceny vyššie ako v januári. Dôvodom vysokých cien na čerpacích staniciach je blokáda Hormuzského prielivu. Tá stále spôsobuje, že na trhu chýba 10 až 15 celosvetovej výroby ropy. Problémy majú preto aj rafinérie. Ropa na trhoch síce stojí $100 za barel. Obchodníci si však reálne pýtajú rizikovú prirážku. Sú dní, kedy sa obchoduje, že aj $10 na fyzickom trhu nad tou cenou ropy, ktorú si každý môže prečítať v novinách. Dôvodom je podľa analytikov aj to, že na trhu panuje neistota. Niektoré krajiny, podobne ako predtým Slovensko, siahajú na núdzové zásoby. Toto v nejakom momente skončí, ak dovtedy nedojde k obnoveniu šaku ropy cez Hormuzský prieliv, tak samozrejme bude to mať potenciál ohroziť samotné zásobovanie na globálnom trhu. Rast cien na čerpacích staniciach sa preto ešte neskončil a podľa analytikov s príchodom leta môžeme očakávať nárast o ďalších 10 až 15%. V prvom rade je to vyšší dopyt, dovolenkári, motoristi, či už na Slovensku alebo po celej Európe, jednoducho majú záujem o ten benzín či naftu. Nižšie ceny na čerpacích staniciach môžeme podľa analytikov očakávať jedine po ukončení blokády Hormuzského prielivu. Boris Novotňák, Slovenská televízia. Vyššie ceny palív môžu predražiť aj letnú dovolenku, najmä pokiaľ na ňu niektorí plánujú vycestovať autom. Najpopulárnejšou destináciou na takéto cesty je pre Slovákov Chorvátsko. Pozreli sme sa, aké možnosti majú dovolenkári tento rok a s čím môžu počítať, ak sa rozhodnú pre auto, vlak alebo lietadlo. Preferencie dovolenkárov sa rôznia. Cestu autom ku slovenskému moru v Chorvátsku si vyskúšal aj štáb slovenskej televízie, a to pred menej ako 2 týždňami. Sme tesne pred Záhrebom a liter nafty stojí euro 89 centov. Pred rokom to bolo
Bratislava nejakých 1,45, 9, niečo také. Dneska je to trošku vyššie, no ale tak ceny pohonných hmôt sú vyššie všade. Aby sa scenáre o asi 10% letnom zdražení palív naplnili, cena za liter by oproti tej súčasnej mohla presiahnuť aj 2-eurovú hranicu. Plná 60-litrová nádrž v Chorvátsku by tak vyšla asi 125 eur. V porovnaní s minulým rokom je to viac o približne 37 eur. Tisíce ľudí namiesto cesty autom v lani uprednostnili jazdu vlakom. Cenovka na trati Bratislava-Split sa začínala na úrovni 35 eur a táto cesta trvala približne 17 hodín. Železničná spoločnosť Slovensko však toto spojenie tento rok v ponuke mať nebude, a to aj napriek tomu, že cestu si v lani viacerí pochvaľovali. V noci sa tu vyspíte, ráno sa zobudíte v Splite a idete, pokračujete ďalej. Nedelíte gumy, nepalíte benzín. Je to pohodlnejšie, bez nervov, bez stresov. Vy by ste išli na takúto cestu Bratislava-Split? Prečo nie? Určite. Skúsili ste to nikdy ešte? Zatiaľ len. Len tento rok to už nebude. Ja ani neskúsila potom. Asi nie. Prečo by ste nešli vlakom? Obávam sa tej cesty a tej kvality tých železníc. Vám by neprekážalo ísť do Chorvátska autom aj napriek zdraženiu palív? Nie, neprekážalo. Ja rada chodím autom na dovolenky, takže preto je to odpoveď taká. Aj napriek zdraženiu? Aj napriek zdraženiu. Nože ešte je tu